Poprezeraj si fotografie vo svojom mobile. Nájdeš tam tváre detí, vnukov, členov rodiny, kamarátov. Nájdeš tam tváre ľudí, ktorých máš rád a ktorí sú ti blízki. Aj Ježiš zbiera okolo seba mená a tváre ľudí. Zachéja, Petra a Ondreja, Máriu Magdalénu, Martu a Máriu. Cez Ježiša zažívajú títo ľudia lásku Boha. On vníma ľudí takých, akí naozaj sú a uzdravuje ich choroby, odpúšťa im hriechy, ohlasuje nový svet pokoja a lásky. Ježiš vyhľadáva okolo seba ľudí, ktorí trpia, ktorí majú starosti a strach. Pomáha im a oslobodzuje ich.